Počúvate, ako ten alkohol je v tejto téme, tak mi prišlo na minulú nedeľu, bol deň matiek. A trošku mi už tak liezlo to na nervy, nech sa teda mami nehnevajú, však aj ja som mama, že už 3 dni predtým furt o matkách a všetko možné a čo im deti majú darovať, čo im majú vyrobiť, ako majú tie maminky potešiť, ako už mi to trošku liezlo na nervy. Tak vám teraz prečítam jednu SMS-ku, ktorú som dostala iného charakteru k dňu matiek a veľmi sa mi páčila. Je to čierny humor, ale tak pro zasmání. Milé deti, dnes je deň matiek. Nezabudnite dať svojej mame fľašu kvalitného vína. Ste jedným z dôvodom, prečo pije.